kto iný, jak ty niektorý denne načítava. To je hamba. A ešte keď si dám dole tú vec, čo mi je nepríjemná na tvári. To si už ani dolu nedávaj, keď to neuhadneme. Tak to bude čo? Jak sa bude na mňa pozerať? Či sa jej pozdraví vôbec niekedy ešte? My si týkame? Čo? Naozaj nie? Nie, Mišo. Čo? Dajme si škrabušky mi dole to. A nech ostane iba Mišo sám. Úprimne, nech si robi, čo chce. Fakt si netýkame? Ježišu, Kriste, niekto tu nebeso pracuje v televízii, s kým si ktorý ja robím viac ako 15 rokov. A ja si s ním netýkam? Preboha, čo tu robí? No. To je teda drzosť. To je minimálne zaujímavý moment. Oh, God. Takže Miško ma nie? Miško ma nie, deviate. A my si týkame? Áno. To o to väčšia hamba.